býval jeden domček. A v tom domčeku bývala koza a malá kozliatka. Keď im išla mliečka hľadať, prikázala im, že nepúšťať nehodníkov, lebo by vás maril. Lebo pod oblokom to počúval. Ale keď koza odišla, tak začal pod obločkom spievať. Kozliatka, kozliatka, puste ma tam dnu. Nesmievam, citičko, mliečka, už sa hodičky, narážka slnca. Zatiaľ mi toto nakameruj. No, daj. Nakameruj. No, pokračuj. To ponapájala na studničkách. A ešte sol na zlato. Sol na zlato. Jeden kráľ mal dievky, ktoré si varoval oči hlave. No? Prichádzala mu na ktorá ho ako ľúbite. Zavolaj dievky pred seba a povedal im, že chcel by som vedieť, ako ma druhá ľúbite. Ty teda máš staršia ako môj vienok. A ty stredná ako slink. Ako ty Ma ľúbiš. Ty ako ma ľúbiš? Ako čo? Ako sol nad zlatou. Ako sol. Sol? Ja ľúbim. Solnička.